Ahojte. Toto video je venované dvom svietidlám od spoločnosti Nighteye. Prvé, to menšie, je Jet 3M Pro. Je to taktická baterka, respektíve baterka určená pre taktické využitie, pre SBSky, políciu, na airsoft, pre strelcov, pre armádu a podobne. Dá sa však plne využívať aj na polovné účely, ako uvádza výrobca. Druhý model je super výkonný VLS 4 s 2600 lumenmi. Myslím si, že postačujúci na 99% činnosti, aké môžete od svietidla požadovať. Oba tieto svietidla sú vyrobené z ľahkého leteckého hliníka. Vidíte na stole práve pred vami, alebo teda predo mnou, množstvo príslušenstva. Toto video má opodstatnenie práve v dnešnom telefonáte. Myslím si, že úspešnom aj prospešnom. S zákazníkom, ktorý si objednal práve model VLS 4 na poľovné účely. V objednávke sme sa následne v telefonáte jednak bolo mu vysvetlené, prečo nie je možné použiť na toto svietidlo rozbíjať skla DD01, práve kvôli tomu, že toto svetlo nemá v zadnej časti závit, má tu klasický spínač. A zároveň mu bolo vysvetlené, že respektíve došla aj na otázky, či máme k tomu príslušenstvo, akým je tlakový spínač RM06, ktorý na toto svetlo môžeme použiť, a montáž na zbraň. Táto konkrétne je označená ako GM02. Je prakticky pomerne dosť široko využiteľná, jej vnútorný priemer je 25,4 mm, čiže jeden palec, uchytáva sa na lištu pikatíny. Je to jednoduché, prakticky stačí povoliť túto časť, následne vidíte, že jedna strana lišty, respektíve montáže, sa vysúva, nasuniete to na lištu, opäť zaskrutkujete bez akéhokoľvek problému. Uťahovanie funguje prostredníctvom dvoch imbusových kľúčov. K ním sa pridáva vlastne v montáži, je pribalený aj imbusový kľúč, ktorý je vhodný práve na toto využitie. Druhou montážou je set takýchto montáží na hlavne. Taktiež funguje na princípe imbusových skrutiek. Tie sa doťahovaním a povoľovaním zväčšujú, teda priemer jednotlivých častí. Či už je to vlastne časť na hlaveň alebo na svietidlo. V balení sú dve. Jedna s väčším, jedna s menším priemerom. Samozrejme, ťažko zadefinovať presné veľkosti, pretože dá sa to použiť aj. To znamená, že je pomerne dosť ťažké uhádnuť presnú veľkosť. Každopádne, ako to vyzerá na svietidle, si hneď aj ukážeme. Ja som tieto články, respektíve tieto časti, myslím si, že dostatočne povolil. Dajú sa veľmi jednoducho, ľahko prichytiť prostredníctvom týchto dvoch imbusových skrutiek, stačí ich utiahnuť. Myslím si, že táto širšia montáž je vhodná aj na brokové hlavne. Každopádne je to len môj pocit, nezakladá sa na nejakom presnom parametri od výrobcu. Vidíme, že skutočne veľmi ľahučko sa to dá prichytiť. Samozrejme, utiahnutím týchto skrutiek sa to svetlo dá pomerne veľmi silno prichytiť do tej montáže ako takej. Druhé má menší priemer, hlavňový priemer. Každopádne dá sa to taktiež pomerne solidne rozťahnuť. Takto nejako to vyzerá v maximálnej polohe. Myslím si, že úplne postačujúce. Voliteľným príslušenstvom sú aj články, pretože tie sa ani pri jednej baterke, respektíve pri jednom svietidle, nenachádzajú v balení. Ja konkrétne teraz použijem 2400 mAh články typu 18650. Každopádne v našej ponuke nájdete aj 2600 mAh, aj 3400 mAh, ktoré dosť výrazne predĺžia možnosti svietenia s týmto svietidlom. Svietidlo VLS 4 má štandardný spínač v zadnej časti, je to tento čierny gombiček, a možnosť prepínania práve prostredníctvom tohto jednoduchého gombika mode. Tie modré indikačné svietelka zaznamenávajú, aký stav je vašich batérií, ak svietia. Máte batérie plné, potom blikajú, je to 50%, ak blikajú veľmi rýchlo, je to 10% a menej. Po 10 sekundách štandardne zhasnú. Čiže jednoducho stačí si zvoliť režim, ktorý chcete používať. A ak zase vypnem svietidlo a znova zapnem, ostáva mi tam fixovaný ten režim, ktorý som si pri tomto tlačidle zvolil. Takže ak si zvolím najslabší, ostane mi tam ten najslabší. Jediný režim, ktorý neostáva pri podržaní aktivovaný strobe, ak vypnem a zapnem, ostáva mi tam ten režim, ktorý tam bol, a nie je teda strobe. Je to funkcia štandardná, myslím si, že nejde o nič podstatné. Čo je ale podstatné, ukážeme si, ako svietidlo funguje aj s remotes
týmto jednoduchým, myslím si, že aj pomerne dosť praktickým tlakovým spínačom. Ten má dva gombíky, respektíve dve možnosti spustenia. Prvá je štandardná, tento tlakový bod, ja si to prepnem, by to bolo lepšie vidieť, silnejšie. Stačí jednoducho a ľahko stlačiť, vždycky keď to pustím, tak to svietidlo prestane svietiť. Druhá možnosť je tento gombík v zadnej časti, ako zapnem, svietidlo permanentne svieti bez prestania, bez ohľadu na to, či stláčam alebo nestláčam tlakový bod na spínači. Čiže jeden alebo druhý. Takže asi toľko v L4. Samozrejme, tých možností je, myslím si, že pomerne neúrekom, či už je to využitie na airsoft, paintball, športovú strelbu, pracovné využitie pre SBSky, alebo teda aj nakoniec pre polovníkov. Druhou možnosťou je Jet 3 M Pro. Ako som vravel na začiatku, je to skôr na taktické využitie. Toto svietidlo funguje, alebo pracuje na jeden článok typu 18650. Veľmi ľahko si ho takto dokážeme zavrieť. Opäť 18650-ka. Myslím si, že veľmi pekné, biele, šikovné svetlo. Mení intenzitu povoľovaním a dotáčaním hlavice. To znamená, že ak tú hlavicu povolíte, je to slabšie. Tie režimy sa tam dajú samozrejme nastavať toto. Ak ju pritiahneme opäť, je to najsilnejšie svetlo, aké sa dá z tohto svietidla dostať. Čo je podstatné, po vyšľubovaní alebo vyskrutkovaní zadnej časti klasického spínača berieme článok. Montáž GM02. Na prvý pohľad by ste si mohli povedať, že mu bude vadiť táto spona na opasok. Nie je to však pravda, práve preto je uchytená v tejto prednej časti a nie nejakým polkružkom v zadnej časti. Ona sa prakticky dostane do roviny, až keď ju takto vyrovnáte, bez toho, aby nejako trpela. Takže v podstate na to sú tu dve rovné plôžky vybrania po stranách. Tu sa momentálne nachádza to listové pero. Vidíte, že v úplnej rovine, nedochádza k tam nejakému napätiu ani k nejakému poškodeniu. Takže o to sa nemusíte obávať, že by sa vám štandardným nosením, respektíve používaním v tejto montáži práve táto spona nejako opotrebovala, alebo že by bolo nejako uškodené. Opäť vložím článok. Vyskúšame tlakový spínač, ako funguje práve s týmto svietidlom. Myslím si, že bez akýchkoľvek problémov. Opäť možnosť zapaliť svietidlo aj trvale pomocou tohto tlačidla bez nejakých väčších problémov. Opäť nebude tlakový spínač reagovať na to, že ho stláčam v tejto zadnej časti do momentu, kým ho nevypnem tu. Takže takto nejako to funguje. Jet 3 M Pro má ešte jednu možnosť, a to rozšírenie o zelený filter. Vymeniť túto hliníkovú časť, ktorá je vhodná na rozbíjanie skiel a podobne. Funguje na jednoduchý závit. Nie je to nič ťažké na vyskrutkovanie. Vložíme tam zelený filter. Stačí ho jemne zaskrutkovať a vidíte, že máme, myslím si, že veľmi pekné, intenzívne zelené svetlo bez akýchkoľvek problémov. Každopádne, ak zelené svetlo nechcete, opäť, ako som vravil, stačí filter vyskrutkovať a ste na tom istom peknom, jasnom, myslím si, že trochu studenom, bielom svetle, na akom sme chceli byť. Čiže asi toľko možností rozšírenia dvoch svietidiel VLS 4 a Jet 3 M Pro od spoločnosti Nighteye. Ďakujem.